Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Včera poprvýkrát boli úplne nové otázky, takže asi to nebude dlhé video. Na maximálne koľko funkčných období môže byť zvolený prezident? Dve. Toto je stará otázka. V ktorom obvode Prahy sa nachádzajú Vršovice. Praha 9, Praha 10, dáme Praha 9. A je to Praha 10. Takže Vršovice sú Praha 10, to je nová otázka. Ako sa nazýva rozširovanie zvrchovanosti? Kolonializmus. Včera to bola asi výnimka, tam boli samé obrázkové otázky, ktorými dvoma tvarmi je možné vyplniť prázdne biele pole. Takže by toto. Toto je príliš dlhé, to nie. No, toto asi Bčko. Nájdeme na vlajke OSA bodky. No, tešil som sa, ale je to zatiaľ po starom. 500 cm kubických tento Heilwood. Žip. Dvojité V. Norsko fjordy. Ja má kývadlo po prvá Československá republika. Invalidovi Spielberg Háčko rieka Dnester Dnieper Dnester Moldavsko štyri ťažké Berlín Plankton Ibis je vták. Na krajina Beskydy. Dve zápalky, 3, 4, 5 zápaliek je kde? 1, 2, 3, 4, 5 na dvojke. Moto Grand Prix. Chorvátsko. Záhreb. Hlad. Ktorá časť domina chýba? 1 plus 2 je 3. Takže Cčko. Kuba. Havana. Január. Sveta Lucia slepých. Modrá, potom je tam biela, dve žlté, dvojka by to mala byť. Deväť a jedna je 10. Merkur. Chvost. Vyhadzujeme štvorku.
parovi vyhadzujeme trojku. Šesku zostáva 1, 2, 5. Ucho 1, 2. Dvojka. Najmenšie číslo, keď presunieme dve zápalky. 2, 3, 1. Tri, dva, tri. Dve zápalky. Tri, tri, tri. Tu trojka, tu trojka. Najvyšší stupeň je uragán. Je viac ako tornádo. Aká skupina? Hitmala dáma, kabat. Pri Batrovu. Donato 99. Orlík Totala. 10, 29 a 7 je 36, druhá mocnina šesky. Portugalská barva červená a modrá. Zelená. Má som sa trošku najací. Dnes to zastav úplne predstaviť. India, anglická kolónia. 3/4 hodiny. Dva životy môžem získať. Ktorá nebola spisovateľkou Anna, Elizabeth Eliška nebola spisovateľkou Charlotte, Emily Anna, Elizabeth Eliška nebola. Eliška patrí do rozprávky. Bulharsku nenájdeme, že by slnečné pobrezie. Nenájdete. Sočí nebulárska, ale čo by to nebolo letovisko? Kenia, Nairobi. Borovnosko. Marta Kubišová. Senát Českej republiky. Olštejnský palác. Ovocie nebo Steinbeck. Čína. Veľkonočné. Takže 28, 39, 49, 51, 52, 56, 64, 66, 75, len 25 je 3. Tennessee. 1, 3, 7. Krát 4, alebo čo to je? 1 na 3, 7. Ako keby to boli druhé mocniny. Oči. 2 na 2, 2 na 3, 2 na 4, 2 na 5, 2 na 6 a 64 minus 1 je 63. Rúža z Texasu, Matuška. Burlaci pohoda, to je kabát. 5x6 je 30, 4x3 je 12, takže trojka. Halibuša, Přemysl, Hráč.
prvý živočišný druh hovorí Darwinova teória. Najvyššia hora na Zemi, Mount Everest. Štyrikrát toľko bodov. Magda Vašariová. Oni gnuli. Eugen Onegin, Magda Vašariová, Rolberg, hviezdy sú biele. Krabička nový zlé, chvost zlý, rohy zlé, Ečko. Písne Irán, Laos, Myanmar, Maledivy, Cyprus, Albánsko. Albánsko. N. Sever. Mark Marquez, Beatles, Newborn Jungle, Bella, Želiečko.